Dobrý podvečer, prajem. Vítam vás na diskusii Zastavme násilie, ktorá sa koná pri príležitosti Medzinárodného dňa za odstránenie násilia páchaného na ženách a tiež pri príležitosti 16-dňovej kampane celosvetovej proti rodovo podmienenému násiliu. Vítam tu moje dnešné hostky a hostia. Môžeme začať vedúcou manažerkou koordinačného metodického centra pre prevenciu násilia Barborou Burajovou. Dobrý večer. Riaditeľkou krízového centra Brána do života Danielou Gálikovou. Dobrý večer. Taktiež vedúcou Národnej linky pre ženy zažívajúce násilie Máriou Vitekovou, ktorá sa práve vrátila z oficiálneho prijatia u pani prezidentky Zuzany Čaputovej. Dobrý večer. A po mojej ľavici riaditeľ odboru ľudských práv Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky Marian Filčík. Dobrý večer. Moje meno je Frederika Halasová a budem vás dnešnou diskusiou sprevádzať. Pripomíname si opäť raz po roku veľmi dôležitý boj proti rodovo podmienenému násiliu. Prečo si vlastne musíme každý rok znova a znova pripomínať na prvý pohľad tak jasnú vec a to, že rodovo podmienené násilie je potrebné čo najviac eliminovať? Prečo sa stále k tomu vraciame aj formou takejto kampane? Pani Burajová? Jednak teda ženy násilie, rodovo podmienené násilie zažívajú a myslím si, že je správne takto raz za rok dať priestor aj tejto téme a dať priestor všetkým nám pouvažovať nad tým problémom príležitosť prejaviť solidaritu a tiež príležitosť dať slovo tým pomáhajúcim profesiám, pomáhajúcim organizáciám, ktoré napríklad Daniela alebo Majka zastupujú a dať im priestor, aby oni vlastne hovorili príbehy žien, hovorili v ich mene a vypovedali o tých skúsenostiach. A aký je momentálne ten stav na Slovensku, čo sa týka rodovo podmieneného násilia? Zmenili sa nejako tie čísla od minulého roka? Neviem povedať, či sa zmenili čísla od minulého roka. Tie prevalenčné výskumy, ktoré nám povedia o tom, aký je výskyt v populácii násilia, sa teda nerobia na ročnej báze. Ja teda tie posledné údaje môžem uviesť z roku 2017, keď Inštitút pre výskum práce a rodiny robil veľký prevalenčný výskum o domácom násilí, z ktorého vlastne vyšlo len potvrdenie toho predchádzajúceho výskumu, ktorý robila Európska agentúra pre ľudské práva, že teda takmer 20% žien zažíva násilie zo strany svojho intimného partnera alebo bývalého partnera a takmer 5% žien zažilo vo svojom živote nejakú formu sexuálneho násilia. Z toho vlastne 38% žien zažilo znásilnenie a 42% zažilo pokus o znásilnenie. Takže také naozaj veľmi závažné formy rodovo podmieneného násilia. My sa tu stretávame týždeň po tom, čo sa verejnosť na Slovensku dozvedela o strašnej udalosti, ktorou bolo zavraždenie Violy. A čo to vzbudilo to silnú diskusiu určite v našej spoločnosti. Ako to vnímate vy? Ako vnímate tú diskusiu okolo toho, čo to možno pre vás vypovedá o tej situácii, s ktorou tu dnes žijeme v kontexte rodovo podmieneného násilia? Ktorá z vás sa chopí prvá? Možno pani Gáliková? Myslím si, že tá tragédia je šialená. Celý ten príbeh bol veľmi tragický. A samozrejme vzbudzuje to strach. Takže ľudia sú aj zvedaví, médiá o tom píšu. Na druhej strane musím povedať, že je to veľmi asi aj individuálne, ako to každý prijíma. Každý máme nejaký svoj príbeh, svoje osobné skúsenosti a ja dúfam, že teda polícia teda robí všetko preto, aby teda páchateľ bol potrestaný. Aby sa vlastne takéto extrémne formy
minimalizovali. Média o tom píšu, hovoríte. A moja otázka je, ako o tom píšu z vášho pohľadu? Ako vnímate ten spôsob, akým médiá vlastne informujú o tejto hroznej udalosti? No, asi sa treba pozrieť aj na to, že ktoré médiá píšu. Je veľký rozdiel, ako teda píšu také tie tabloidné alebo bulvárne médiá o tom prípade, akým spôsobom vlastne tú tému uchopujú v trošku také ako serióznejšie, štandardnejšie médiá. Pre mňa do určitej miery nebolo šťastné rámcovať správy o tomto prípade charakteristikou tej mladej ženy v zmysle vymenovávania všetkých jej vlastne pozitív. Na jednej strane tomu rozumiem a je dobré vedieť, kto tá obeť bola, ale na druhej strane možno to poukazuje na to, že ak by to nebola mladá žena, úspešná žena, či by sme sa vlastne tak veľa dozvedali o tom prípade, či by vzbudil taký záujem, čo si myslím, že by bolo nezaslúžené. Mali by sme každému tomu príbehu dávať taký istý význam. Čo sa mi teda páčilo, bolo práve to, že ako štandardné médiá uchopili trošku aj širší kontext tej problematiky a objavili sa aj veľmi kvalitne spracované články o sexuálnom násilí, o tom, že ženy zažívajú násilie a prečo tomu tak je. Čo si myslím, že je práve to, na čo by sme sa mali vlastne všetci sústrediť, jednak proste hovoriť o tých príčinách, hovoriť o tom, aká je najúčinnejšia forma ochrany a podpory tých, ktorí sú ohrození násilím alebo ho zažívajú. A to sa mi zdá, že do určitej miery môže dať aj takejto tragickej udalosti zásadný význam, ak podchytíme ten presah. Ja som teda konkrétne mala pocit, že bolo aj dosť problémové identifikovať ju tak, že bola slušná, zo slušnej rodiny, že neholdovala alkoholu ani drogám. Ako keby, pokiaľ by to bol opak, tak by to nejako... to je možno súvisí s tým predsudkom, že predsa len akože stále sa tá vina hádže na obete do veľkej miery. Že alebo sa tam hľadá ten dôvod, čím to mohla tá osoba, ktorá tá obeť vlastne nejakým spôsobom vyprovokovať. Vnímate to aj vy ako nejaký predsudok, ktorý stále pretrváva u nás, ktorý sa prejavil aj takouto formou? Pani Viteková? Ja osobne si myslím, že stále v našej spoločnosti pretrvávajú tieto predsudky a stereotypy, ktoré sa práve prejavujú aj v niektorých médiách a stále sa snažia akoby ospravedlňovať to správanie ženy a proste, alebo často sú tam aj vlastne tie mýty pri sexuálnom násilí, že sa to teda deje iba v tmavej uličke a podobne. A aj osobne som sa stretla s tým, že rovno hovorili o tej žene, že bola ľahkých mravov a teda hneď ju takto škatulkovali napriek tomu proste, že tak nie je, ale podľa mňa je jedno, že či tá žena je nejakých ľahkých mravov, alebo má usporiadaný život. Každopádne proste takéto násilie by sa nemalo diať v našej spoločnosti. Ako vnímate čo je dôvodom toho, že majú ľudia tendenciu obviňovať obeť namiesto vinníka? Aký je dôvod tohto správania alebo tohto vnímania situácie? Ja osobne si myslím, že pri každom vlastne prípade násilia, či je to domáce násilie alebo aj sexuálne násilie, vlastne pred každého z nás ten príbeh alebo teda ten príbeh stavia zrkadlo. Jednak nám stavia zrkadlo našim vlastným postojom k násiliu, skúša nás, testuje nás v tomto ohľade. Pokiaľ hovoríme o násilí na ženách, tiež testuje našu schopnosť vnímať mužov a ženy rovnocene a to aj v tej rodine alebo v postavení rodiny, ale tiež v tej sexuálnej oblasti, veľmi, veľmi intimnej oblasti. A veľakrát stereotypy môžu byť ako keby takouto milosrdnou aj lžou, ktorou
ktorou sa snažíme povedať sami sebe alebo svojim blízkym, že pokiaľ sa budeme správať tým správnym spôsobom, tým želaným spôsobom, tak vlastne násilie nám nebude hroziť alebo ho nezažijeme. Takže to, môže to byť aj taká istá forma možno obrany, odpútania sa od tej aktuálnej hrozby, že mne to nehrozí, mojim blízkym to nehrozí. S tými médiami veľmi úzko súvisí aj jazyk, ktorý sa používa, keď sa hovorí o takýchto prípadoch, a takzvaný neviktimizujúci jazyk. Napríklad jedným zo spojením, ktoré sa dlho používali, bolo týrané ženy, čo sa ale už nepovažuje za vhodnú formuláciu. Mohli by ste možno adresovať aj túto oblasť, že prečo by sme si mali dávať pozor na to, akým spôsobom sa rozprávame o týchto témach a prečo je to dôležité zamýšľať sa nad tým jazykom, ktorý sa používa v tomto kontexte. A možno aj z praxe, či ste sa stretli s tým, že naozaj ako to ženy vnímajú same, ako ich to ovplyvňuje. Môžem povedať, že znova je to veľmi individuálne. Strašne to závisí od osobnosti každej tej ženy, ako tú situáciu zvláda, ako ju vyhodnocuje, v akom štádiu ju vlastne zachytíme, nakoľko je to už spracovaná téma, nakoľko je to čerstvá téma. Nikto nechce byť týraný. Nie je to príjemné. Na jednej strane nejakým spôsobom to uchopené musí byť. Myslím si, že v tom danom momente tá žena nerieši, že je považovaná za týranú ženu, ale v tom momente hľadá adekvátnu pomoc. Že toto je podľa mňa to, čo ju trápi, či dostáva pochopenie, porozumenie a či tá pomoc je efektívna. A Filčík? Myslím, že je to dôležité aj v kontexte tých stereotypov. Ak hovoríme o tyranných ženách, tak vytvárame obraz nejakej ženy, ktorá môže byť len tou obeťou, to znamená nejaká utyraná chuderka, hej, ak by sme to povedali tak expresívne. Ale to nemusí tá obeť taká byť, rovnako pri sexuálnom násilí, domácom násilí môže to byť osoba, ktorá nevyzerá ako tyraná žena, napriek tomu zažíva doma násilie. To znamená aj preto, to, ako o tom hovoríme, môže potom napomáhať aj tomu, aby sa tie stereotypy ďalej nešírili, lebo myslím, že aj to, čo ste vlastne spomínali, že sa aj pri tom vyšetrovaní takýchto skutkov častokrát rieši dôveryhodnosť tej obete, čo nie je veľmi normálne pri iných činoch, súvisí aj s tým, že veľakrát tieto typy násilia sú to tzv. Tvrdenie proti tvrdeniu. To znamená, vyhodnocuje sa to, či kto hovorí ten pravdu, a tak ako je ten štandardný stav, že žena, čo zažíva násilie, môže byť tá, ktorá je práve že zmetená v tých faktoch, môže pôsobiť, ja neviem, hystericky, to je zase ten stereotyp hysterickej ženy. Niečo ten muž násilník je ten kľudný, čo hovorí jasne fakty, časy, kedy sa nič nestalo. Čiže je dôležité proste tiež nevytvárať z tej obete nejakú chuderu, ale proste osobu, ktorá nahlásila problém, ktorý treba riešiť. A takisto aj pri sexuálnom násilí, to sú tiež situácie, alebo však tak, ako hovorila už aj Barbora, že proste veľa aj z tých obetí sa snaží racionalizovať to, čo sa jej stalo. Pretože v takejto situácii človek nechce pripustiť, že sa to vôbec mohlo udiať. To znamená, veľakrát to aj obeť sa snaží ospravedlňovať toho páchateľa. Aj to je problém pri vyšetrovaní, keď sa menia potom aj tie výpovede tej obete. Treba začne to postupom času, treba zľahčovať. Čiže preto je to tak komplikovaný problém a preto o tom asi aj musíme každý rok hovoriť. Ja by som ešte k tomu jazyku dodala, že ten možno viac preferované pomenovanie pre ženy, ktoré čelia násiliu, je ženy zažívajúce násilie, čo je termín, ktorý oproti teda tej týranej žene, okrem toho všetkého, čo hovoril Marian, ešte obsahuje taký určitý prvok pasivity, kdežto žena zažívajúca násilie viac môže vypovedať, ako keby viesť nás k tomu, že tieto ženy majú nejaké prežívanie, majú nejaké skúsenosti a na tieto skúsenosti reagujú. Nie je to teda, oni nie sú iba objektom, ale sú subjektom, sú osoby, ktoré konajú, a to určite aj Daniela bude vedieť povedať, že
dlhý čas predtým, ako vlastne žena sa obráti na nejaký externý zdroj pomoci, tak mobilizuje všetky svoje sily, úsilia, skúšajú ženy rôzne stratégie, akým spôsobom si vlastne pomôcť sebe, možno svojim deťom v tej situácii. Takže nie sú to vlastne také ako nejaké pasívne obete, pasívne týrané ženy, ale sú to ženy aktívne voliace a premyšľajúce o tom, ako najviac zvýšiť bezpečie pre seba, prípadne pre svoje deti. A mne aj toto v súvislosti s týmto celým príde veľmi dôležité, že mám pocit, že by bolo naozaj dobré, keby sme vedeli vytvoriť prostredie, v ktorom ženy nemajú pocit, že budú obviňované z niečoho, že pokiaľ pôjdu nahlásiť, že sa niečo deje, tak nebudú spochybňované. Že toto tiež môže byť veľmi dôležité preto, aby ženy vôbec chceli ísť, mali dôveru možno v tej inštitúcie, kde to pôjdu nahlásiť. A tu mi presne sa dostanem k tej téme, ktorú ste už naznačili, pani Galiková, keď hovoríte, že kde teda majú hľadať tú pomoc, že oni riešia niečo iné, na začiatku riešia ako z toho von. Aké sú tie možnosti, čo môžu ženy, ktoré zažívajú násilie na Slovensku, robiť? Aké sú tie kroky? Ja si myslím, že znova je to individuálne. Každá to rieši ináč. Znova to závisí veľmi od osobnosti tej ženy. Niektorá to rieši doma, niektorá to rieši roky, niektorá si urobí svoj vlastný individuálny plán, ako zvládnu takýto vzťah. Niektorá sa rozhodne to riešiť s pomocou rodiny. Naozaj k nám sa dostávajú, teda do krízového centra, ženy, ktoré vyčerpali všetky možnosti. Napriek tomu si myslím, že to máme na Slovensku, už máme nejakú sieť vytvorenú, že máme vytvorenú národnú linku, ktorá funguje, že to číslo je pomerne známe. Ženy môžu zavolať, môžu získať prvé informácie. Máme poradenské centra. A máme vlastne aj krízové centra, kam tie ženy môžu prísť a nájdu aj ubytovanie. A tu vlastne začína ten ďalší boj tej ženy. A toto je aj ten veľmi dôležitý krok, ktorý oni zvažujú pri tom odchode od toho násilníka alebo od toho partnera, že či tento krok má spraviť. Častokrát ten partner im teda dáva, im hovorí o tom, že keď ty odídeš, tak skončíš, expresívne povedané, ak taká chudera. A nakoniec ona zistí, že pre ňu je to riešenie. Ale svojím spôsobom, dokým sa ona domôže svojich práv, tak je to veľmi náročné. Je to čakajú vlastne jedno veľmi dlhé, náročné obdobie. A toto je vlastne aj práca toho tímu v tom krízovom centre. Je to naozaj o zabezpečení základných životných potrieb a potom o neustálom zdroji podpory a motivácii, o ľudskom prístupe k tomu, že ten krok, ktorý sa ona rozhodla urobiť, bol správny, lebo sa ho rozhodla spraviť. Častokrát sa samozrejme stáva, že tie ženy sa aj vracajú späť do tých vzťahov. To je proste, to je známy fakt, lebo my si musíme uvedomiť, že tie ženy, to nie sú ženy, ktoré kalkulujú, sú to ženy, ktoré naozaj chcú mať pevný partnerský vzťah, alebo chcú mať pevnú rodinu, nechcú opustiť. Je toto z vašej skúsenosti najčastejšie ten dôvod, prečo sa vracajú? Tá nejaká túžba po funkčnom vzťahu, alebo... Myslím si, že to dosť hrá rolu, že ten cyklus toho domáceho, ten cyklus toho násilia to tak opisuje, medové týždne, zbieranie tej tenzie, výbuch, konflikt, opakovanie, vlastne potom tie medové týždne. Tam ten problém je tej dĺžke tých jednotlivých intervalov. Ono počase totiž to v násilnom vzťahu sa tie medové týždne veľmi skracujú a už sú len vlastne konflikty. Ale v tom určitom období tá žena naozaj chce tomu uveriť, dúfa. Je to také ľudské, takže pre mňa je to prirodzené,
že príde k zmene, ale keď tej zmene neprichádza a ona sa rozhodne naozaj ten vzťah ukončiť, tak tu vlastne nastavenie ten problém, to násilie vznikne sa tak pretaviť do inej formy. A pre mňa toto je taký ten najsilnejší argument, kedy vlastne som si vedomá toho, že tá žena naozaj toto násilie zažíva. Lebo my tiež nemáme rentgenové oči, my tiež nevieme, čo sa u nich doma deje. My pracujeme s každou informáciou, ktorú nám ona dá, ako s informáciou, ktorá je pravdivá. Ale keď vlastne vidíte a už zažívate spolu s ňou ten stres, ten tlak toho, akým spôsobom ten partner ju teda sa snaží dostať späť do toho vzťahu a nerešpektuje jej rozhodnutie ten vzťah opustiť, tak akoby rozumiem tomu tej tenzii aj tomu strachu a rozumiem aj tomu jej tej beznádeji, že do akého bodu sa vlastne dostala, že má z neho strach, má strach o zdravie, má strach, že jej nikto neuverí, lebo vlastne nič takého veľkého sa nestalo okrem vyhrážania, čo podľa mňa teda, keď niekto sa mi tak vyhráža, že ja sa vlastne skutočne bojím, trasiem sa, neviem v noci spávať, tak podľa mňa je to teda dosť vážne. Tu mi napadá veľmi praktická otázka, je bezpečný domov alebo teda krízové centrum miesto, kde ten partner nemôže prísť za tou ženou, alebo je nejako chránená pred tým priamym kontaktom, pokiaľ si ho nežela? Samozrejme, ale život plynie ďalej. Deti chodia do škôlky, deti chodia do školy. Čiže koľko vy udržíte ženu vo váku? Samozrejme. A teraz toto je presne ten tlak, o ktorom som rozprávala, že začína sa vlastne taký ten boj, ten súboj toho partnera prostredníctvom tých detí. Cez školy, cez detských lekárov, cez úrady, musím povedať, že je to naozaj, že je to tlak. Určite áno. Pani Brojeva? Ja by som asi iba dodala vlastne, že to čo opisovala Daniela, je taký ten ako keby kvalitatívny možno prerod násilia v prípade úspešného odchodu ženy od násilného partnera na tzv. Postseparačné násilie. A vlastne teórie popisujú rôzne ako keby trajektórie, možné trajektórie odchodu žien z násilných vzťahov. Niektoré sú priamočiarejšie, niektoré sú menej priamočiare a ženy teda už počas toho odchodu vracajú sa ako keby opakovane do toho vzťahu. Je to teda najmä vtedy, ak nemajú dostatok svojich vlastných nejakých zdrojov, či sociálnych alebo ekonomických na to, aby sa vlastne udržali v tom odchode. Veľa zohráva určite úlohu aj podpora bezprostrednej rodiny, bezprostredného okolia, to, aké postoje vlastne ona zažíva od okolia, či je podporné, alebo práve naopak spochybňuje to je rozhodnutie. A tam je zase úloha ako keby znova všetkých nás, ktorí môžeme nejakým spôsobom pomôcť ženám, ktoré vlastne riešia tieto svoje ťažké životné situácie. Ale aj žena, ktorá sa pomerne priamočiaro dostane z násilného vzťahu napríklad tými občianskoprávnymi, pomocou občianskoprávnych prostriedkov, teda rozvedie sa, získa deti do starostlivosti, rozdelia si BSM-ko. Na konci toho procesu sa práve dostáva do tej situácie, že môže čeliť znova ďalšiemu zmenenej forme násilia, čo je teda to postseparačné násilie. A teda z mojej skúsenosti musím povedať, že často, keď sme v kontakte s orgánmi činnými v trestnom konaní, zažívame pri týchto prípadoch, keď vlastne sa podarilo, že nie vlastnými zdrojmi alebo s podporou rodiny sa z tej situácie dostať a zažije tú fázu postseparačného násilia, tak takáto žena veľakrát vlastne čelí spochybneniu zo strany vlastne inštitúcií a musí čeliť jednému z tých predsudkov a mýtov a počúva, prečo ste to nepovedali skôr, keď ste zažívali násilie. To teraz hovoríte po 5 rokoch alebo 10 rokoch.
A s tým súvisí aj ten stereotyp toho, že ženy si vlastne vymýšľajú násilie, pretože chcú pri rozvode získať viac. Ja nehovorím, že to sa nemôže stať. Môže sa stať, že aj niekto účelovo vlastne využije takéto tvrdenie, ale treba byť veľmi, veľmi opatrný a pristupovať vlastne ku každému tomu príbehu s maximálnou dôverou. A skôr na základe dôkazov vylúčiť tú možnosť, ako dopredu rátať s tým, že by to mohla byť nejaká účelové tvrdenie. Pani Viteková, aký typ pomoci nachádzajú ženy, keď volajú na národnú linku? Čo ich tam vlastne čaká, alebo za akým cieľ, čoho sa môžu domôcť tým, že zavolajú na túto linku? No, niektoré tie ženy, ktoré volajú, tak vôbec my sme prvý kontakt, komu sa oni ozvali a komu povedali o tom, že zažívajú násilie. Čiže často nie sú si ani same isté, že či to, čo zažívajú, je vôbec násilie. Tak sa snažíme s nimi prejsť takú tú identifikáciu vôbec toho násilia a rozprávame sa vlastne o tom, čo zažívajú. Veľakrát sa nám stáva, že popisujú, že však to sa nedieje jak v nejakom horore, jak vo filme, že tak ja to nezažívam, to nie je násilie, tak my proste sa snažíme hovoriť, že ale to, čo popisujete, tak naozaj je násilie. Nemusí to byť práve fyzické násilie, ale skôr ide o psychické násilie. Následne sa snažíme urobiť odhad nebezpečenstva. Ruka v ruke s tým ide aj bezpečný plán, vlastne či už chce ostať v domácnosti a ako to riešiť, ako má stratégie vlastne prežitia. Alebo potom vlastne, keď už sa rozhodne teda odísť, a aké kroky sa dajú podniknúť, koho vie zosieťovať, či už teda rodina, priatelia. A potom vlastne sprostredkovávame kontakty na organizácie, ktoré sa venujú pomoci ženám zažívajúcim násilie. Ja teraz tak odbočím k vám. Vy pracujete neustále so ženami, ktoré zažívajú násilie, ktoré zažívajú hrozné životné situácie. Ako to znášate? Ako s tým pracujete, že každý jeden deň vlastne vnímate viac a viac a viac takýchto prípadov? Ja osobne si to prenášam už aj do svojho osobného života. A že veľakrát, keď vidím nejakých partnerov, ktorí sa správajú hrubšie, alebo ktorí proste už majú trochu vyššiu moc proste nad tou ženou, tak už to vo mne dáva také varovné signály, že tento vzťah teda nie je zdravý a to, čo zažíva, sa môže prehlbiť do oveľa horšieho života. Samozrejme, je to práca, ktorú som sa rozhodla robiť. Tá práca ma baví. Ináč by som tam vlastne nebola toľké roky. A ja si myslím, že celým svojím ako keby životom a životným postojom ako keby nemám rada násilie, nemám rada, keď sa niekto navyšuje alebo prevyšuje toho druhého. Nemám pocit, že by to ovplyvňovalo môj život. Ja musím povedať, že ja tak ako keby z toho čerpám. Že čerpám z toho, že koľko ľudí ako keby stretávam, ktorí myslia a rozmýšľajú rovnako ako ja. Možno aj z toho tým, že vy už ste aj v tom štádiu, že sa stretávate so ženami, ktorým pomôžete, ktoré možno aj sa úspešne dostanú z toho, možno, že aj to môže byť nejakým povzbudením. Toto musím tunak tak troška napraviť. Tunak, toto je presne ten príbeh krízových centier, alebo teda pracovníčok v krízových centrách, že ľudia sa nás často pýtajú, presne potrebujú počuť tieto hollywoodské happy endy. S týmto sa nestretávame. My často hovoríme, že sme ako onkologovia v 30. rokoch, že nemáme im čo ponúknuť. Že my vieme ponúknuť ľudský prístup, ale naozaj tá ďalšia pomoc už nezávisí na nás. Snažíme sa hľadať stále, neustále nové riešenia a nové postupy, ako to zefektívniť. Ale nie, my sme len teda
jedno koliesko v tom celom systéme. A čo je veľmi podporné je, že my cítime obrovskú solidaritu od verejnosti. A toto by som aj povedala aj vlastne k tej téme, čo ste sa pýtali ohľadom tej zavraždenej, tej mladej dievčiny. Že toto je presne, že tá verejnosť, tá solidarita tej verejnosti proti tomu násiliu je naozaj akoby veľká. A mnohé krizové centra si myslím, že dokážu pomôcť tým, že nám práve kvôli tej obrovskej solidarite verejnosti, že to je vlastne alfa omega úspechu našej práci. Ale my im vlastne nevieme ponúknuť, my žena, keď príde k nám, my jej nevieme povedať, kde bude za pol roka alebo za rok. Toto vôbec nevieme odhadnúť. Každý ten prípad je veľmi individuálny a môžem povedať, že stále vieme byť aj my ešte teda veľmi šokované. Pani Vitekovi, ste spomenuli tie varovné signály. Vieme aj my, ako obyčajní ľudia, možno vybadať v našom okolí nejaké varovné signály, že možno naša známa alebo blízka osoba možno si niečím takýmto prechádza, len o tom zatiaľ nehovorí a potrebuje našu pomoc. Existujú takéto varovné signály, na základe ktorých by sme možno vedeli byť citlivejší, možno ponúknuť aspoň sa opýtať, že či sa niečo nedieje? Myslím si, že aj to, keď žena už nerobí také tie svoje rituály, ako chodenie s obsom, alebo čo, že je proste teda viac izolovaná. Už aj s kamarátkami sa teda tak často nestretáva, s rodinou nebýva až tak často, môže mávať rôzne zmeny nálady, uzatvára sa teda aj do seba. Ale ono je to naozaj, je to individuálne o tom a každá žena úplne inak prežíva. Čiže nedá sa presne špecifikovať, že tak táto žena určite zažíva doma domáce násilie. Jednoducho nie, podľa mňa to by bolo opäť nejakým spôsobom škatulkovanie, že tak táto určite zažíva násilie. Myslím, že určite viditeľné sú akoby fyzické násilie, že tam sa nedá moc pomýliť. Uh-huh. Myslím si, že určite nie je na škodu ponúknuť pomoc, povedať, že sa teda o kamarátku, priateľku, sestru, kolegyňu bojíte. Že, a tá druhá časť príbehu už je na nej. Ona musí nájsť aj tú odvahu do toho ísť a pre ňu je to tiež dôležitá informácia, že je tu niekto, kto sa o mňa zaujíma a keď nazbieram dostatok síl, tak možno tu začnem. Mhm. Ale riešiť niekoho iný život, to tiež, to sa nedá. Ja by som sa možno v tejto súvislosti trochu vrátila k tomu, čo sme hovorili predtým o jazyku a o spôsobe, akým hovoríme o násilí. Pretože v každodenných možno našich rozhovoroch, v každodennej našej komunikácii, pri robení si vhodných alebo menej vhodných vtipov, sa nám skutočne môže stať, že vedľa nás alebo priamo s nami sa rozpráva človek, ktorý trpí takýmto problémom a my o tom vlastne vôbec nemáme ani zdania. A spôsob, akým hovoríme, aké možno vtipy si robíme, ich môže alebo posunúť bližšie k tej pomoci, alebo naopak im tú pomoc veľmi oddialiť a vzdialiť. Takže preto vlastne je dôležité aj 16 dní aktivizmu, pretože to, čo Majka hovorila, že mnohé ženy vedia, že niečo v ich živote nie je správne, že zažívajú nie niečo správne, ale nevedia si to pomenovať ako násilie, tak to, akým spôsobom sa o násilí rozprávame a to, že o ňom hovoríme, im môže bezprostredne pomôcť aj v tom, aby identifikovali ten svoj problém, jeho hĺbku, jeho šírku
aby vedeli, že kde sú možno tie záchytné ako keby body, kde sa môžu s dôverou obrátiť o pomoc. Spomenuli sme tú národnú linku, spomenuli sme krízové centra. Kde ešte sa môžu ženy obrátiť, teda okrem možno prvý kontakt, čo nás napadne je polícia? Existujú ešte nejaké iné miesta, kde môžu hľadať pomoc? Pán Filčík? Mali by to byť aj organizácie na pomoc obetiam trestných činov, ktoré sme zaviedli pred vyše rokom. Vytvorili sme systém, v rámci ktorého napríklad naše ministerstvo spravodlivosti ich môže finančne podporiť. Fakt ale je, že ten systém je postavený na tých tzv. One-stop shop. To znamená, musí to byť organizácia, ktorá vie poskytnúť psychologickú pomoc, právnu pomoc, sociálneho pracovníka. Čo je nie niečo, čo asi každá organizácia, ktorá sa chce venovať obetiam, vie zabezpečiť. Čiže zatiaľ tých organizácií nemáme veľa, ale treba povedať, že postupne prichádzajú nové. Sme na Slovensku, čiže niektoré aj z ekonomických dôvodov a nakoniec nerobia takú prácu, ako by sme chceli, čo potom musíme riešiť, ale každopádne tá predstava je taká, touto cestou vytvoriť nejakú sieť tak, aby v každom kraji bolo aj nejaká takáto organizácia. Sú to naozaj rôzne typy od občianskych združení, máme aj advokátsku kanceláriu, kde sa dá proste obrátiť. Veľa z nich sa venuje práve domácemu násiliu a násiliu na ženách. A ja by som teraz možno povedala, že čo je ten ďalší ako keby inštitucionalizovaný systém, ktorý má štát k dispozícii. Samozrejme, že to je teda možnosť obrátiť sa na políciu so žiadosťou o ochranu. Trošku dám teraz políciu na bok a potom sú to tie ako štandardné proste civilnoprávne prostriedky, ktoré človek môže využiť, najmä teda, ak zažíva partnerské násilie. Máme tiež niečo, ako je sociálnoprávna ochrana a kuratela, takže celý ten vlastne sociálny systém. A teraz nikto z nich vlastne nie je špecialista na násilie na ženách alebo na domáce násilie, tak či onak. Každá vlastne z tých dotknutých inštitúcií by mala mať natoľko základné vzdelanie alebo základné znalosti o tom, čo to je násilie, aby vedeli identifikovať, že majú pred sebou ženu, ktorá má tento problém. A majú? A ešte by mali mať okrem týchto znalostí a schopností to identifikovať aj zručnosti, ako s ňou komunikovať a ako k nej pristupovať. Ja budem hovoriť za právne profesie, keďže som právnička. Ja som sa za svoje štúdium na právnickej fakulte nestretla s problematikou domáceho násilia, ani teda s problematikou, ako pristupovať v kontakte s ľuďmi, ktorí takýto problém majú. Môžu kolegyne povedať za iné profesie. Za tú právnu profesiu môžem povedať, že keď o tom niečo vieme ako právnici a právničky viac, tak sme si to doštudovali sami a same. Alebo nás naučil život. Naučili nás naše drahé kolegyne z iných profesí. Ale ak v niečom je potrebné teda meniť systém a chceme vytvárať naozaj podpornú nejakú sieť, tak to nie je iba podporovať mimovládne organizácie, ktorí sú tí, ktorí sprevádzajú tie obete, ale aj dovybaviť zodpovedné inštitúcie tak, aby keď oni sú tie, na ktoré sa obeť obráti prvá, aby adekvátne zareagovali na jej problém a znova ju nevyplašili, neodplašili, nevrátili ju proste do tej jej násilnej reality. A skúsme sa teda pozrieť na tú realitu z vašej skúsenosti, keď žena príde na políciu nahlásiť, že sa jej deje nejaké násilie, že zažila násilie alebo že sa stala obeťou napríklad sexuálneho násilia, s čím sa stretáva? Z vašich praktických skúseností, keďže s týmito ženami aj pracujete, alebo pani Burajová, vy poskytujete, myslím, aj tréningy policajtom, tak aká je tá realita na Slovensku momentálne, alebo čo sa tej žene stane na tej polícii, s čím sa stretne?
Možno je to veľmi individuálne. To je, toto je akoby alfa omega, ako keby v tomto celom. Nie je to systémové riešenie, čiže závisí od toho, koho tam stretne. Tak skúsme takto. Malo by to byť individuálne? Alebo by to malo byť trocha ináč? A čo robíme preto, aby sa tá situácia rozmenila? Myslím si, že by to malo byť systémové. Mal byť, nejaký štandard by mal byť. To znamená, že by mali vedieť, akým spôsobom sa s ňou rozprávať, či ju poslať domov, že sa vlastne nič nedieje, že ju vlastne ako keby upokojí. Myslím si, že to je úloha ako keby sociálnych pracovníčok upokojovať, nie polícii, že polícia by to mala brať ako vážne, že keď tam niekto príde. Je to tiež ako o ich možnostiach, ako nakoľko stíhajú všetky tieto veci riešiť, s ktorými sa tam oni každý deň stretávajú. Ja to ako keby vôbec nespochybňujem, že majú toho tiež keby veľa. Moja skúsenosť, alebo teda naša skúsenosť krizového centra je, že vždy to teda je o nejakých takých osobných hrdinstvách jednotlivých ľudí na jednotlivých profesiách, v jednotlivých zložkách, či polícia, či prokuratúra, či súdy. A vtedy, ak je tento reťazec šťastný týchto osudných stretnutí, osobných hrdinov, tak je aj ten výsledok skvelý. A keď v tomto reťazci stretnete niekoho, kto povie, že má toho veľa, že sa na to ešte nepozrel, alebo že to tak nie je, alebo tak, sa v tom vlastne stratíte administratívne, tak to veľmi dlho trvá, dokým to znova administratívne vrátite späť do života, ten jej príbeh, aby ste ho vlastne mohli doriešiť. Takže to hovorím o takom osobnom nastavení toho každého profesionála, ktorú ona počas tej cesty stretne. Ono veľa sa hovorí o polícii, ale naozaj policajti nie sú tou jedinou ako keby profesiou, ktorá je dôležitá v tom nejakom sieti, v tej sieti pomoci. Hovorí sa proste o nich veľa, lebo je to tá silová represívna zložka, na ktorú sa možno obracajú ľudia už naozaj, keď teda potrebujú bezprostrednú ochranu. Koniec koncov, ako tie výskumy, ktoré my sme robili, hovoria o tom, že práve polícia je tou profesiou, ktorú obete alebo ženy zažívajúce násilie kontaktujú najčastejšie. Druhá najviac kontaktovaná profesia sú zdravotníci. Ten 15% sú policajti, 12% sú zdravotníci a také pomáhajúce špecializované organizácie, z akých je napríklad Daniela, tak tie obete kontaktujú len v 3-4%. Takže tam ako keby je veľký, veľký rozostup a práve preto je tá reakcia tých organizácií alebo tých inštitúcií, ktoré sú štátne, veľmi, veľmi dôležitá. Ja mám pocit tie posledné roky aj vlastne tým, že sa nám tie tragické prípady vlastne opakujú každý rok. Myslím si, že je na políciu vyvíjaný veľký tlak a pri tých aktivitách, ktoré my robíme, ja to cítim v tom kontakte s policajtami, že oni, ten policajný zbor sa snaží meniť ten svoj prístup aj postupy, ale je to obrovská proste masa ľudí, je ich proste veľmi, veľmi veľa. A v policajnom zbore, hlavne v tom prvom kontakte, je obrovská fluktuácia ľudí. To znamená, že pokiaľ vy niekoho vyvzdeláte, aj vám prešiel kurzom, je dosť pravdepodobné, že o rok, o dva už nebude na tej istej pozícii. Ak vôbec bude v policajnom zbore, alebo teda posunie sa niekam ďalej. Takže skôr je to možno, že to, že systém, aby každý z nás... Nie len teda odborníci alebo profesia, ale každý z nás naozaj od útleho veku by sme sa mali učiť o tom, čo násilné správanie je, čo je to násilné konanie, akým spôsobom riešiť svoje konflikty nenásilným spôsobom a vlastne budovať takto osobnosť každého jedného až vlastne k tej odbornej nejakej odbornosti, k nejakej profesii. A v tom prípade vlastne podľa môjho názoru môžeme očakávať aj viacej ako keby tých adekvátnych, empatických a citlivých reakcií, keď sa obratí človek s problémom. A Filčík?
ešte mi napadá, aby sme uzavreli ten kruh inštitúcií, že trestné oznámenie sa dá podať aj na prokuratúre. A prokuratúra aj vytvára špecialistov, oni tomu hovoria, myslím, rodinné násilie, ale predsa len nejaká snaha o špecializáciu tam je. Plus v priemere je tam asi aj vyššie to priemerné vzdelanie, čiže možno, že ten prvý krok urobiť pre mňa osobne by bolo asi príjemnejšie na prokuratúre. Samozrejme, že vo finále to bude vyšetrovať policajt, ale minimálne ten prvý kontakt prokuratúra je možno, že lepšia varianta. Tak to robíme. Dostali sme sa už tej téme prevencie. A sú na Slovensku aktivity, ktoré by podporovali napríklad to, aby sa už na školách učili deti o tom, čo je násilie, čo je násilné správanie, ako ho rozoznávať, a ako ste povedali, ako riešiť konflikty nenásilným spôsobom. Je tu nejaká takáto aktivita na Slovensku, ktorá by to podporovala, aby sa také niečo zaviedlo na školy bežne, aby to nebola len individuálna snaha rodičov? Ja myslím, že pán Filček bude viac vedieť možno povedať, keďže majú na Ministerstve spravodlivosti tzv. Schému na podporu ľudských práv a podporujú mimovládne organizácie, ktoré myslím, že mnohé veľa robia aj smerom vlastne k mládeži a k deťom v smere aktivít citlivovacích, výchovy k nenásilnému správaniu. Že teda akože sú tu organizácie, ktoré sa veľmi snažia, nepochybne aj medzi učiteľmi a učiteľkami je mnoho jednotlivcov, ktorí sa veľmi snažia s deťmi v tomto smere pracovať. Do určitej miery veľký otáznik vlastne visí ako keby nad tým práve zase systémom, tou ako keby inštitucionalizovanou formou výchovy a vzdelávania k nenásiliu, k rovnocennosti všetkých ľudí, k tolerancii. Je to veľká téma. Máme tu veľmi veľa odborníkov, odborníčok, ktorí roky sa s touto veľkou témou zaoberajú možno pod takým zastrešujúcim názvom, že výchova a vzdelávanie k ľudským právam a do akej miery sa nám to tu darí alebo nie. Máme za sebou búrlivú diskusiu o Istanbulskom dohovore, ktorý jedna z tých najväčších výtok vlastne boli práve aktivity v oblasti primárnej prevencie, takže asi ako spoločnosť sme sa úplne na tom vhodnom spôsobe nedohodli ešte. No a z našej finančnej schémy sa určite dotuje viacero projektov, ktoré chodia na školy hovoriť aj o rodových stereotypoch, aj o násilí. Aj z norského finančného mechanizmu, aj z európskych zdrojov sú financované projekty, to znamená nejaký systematický systém na takéto vzdelávanie nie je. A že my sme zažili veľmi podobnú diskusiu pri dohovore o predchádzaní sexuálneho zneužívania detí, už Lanzarotský dohovor, nepamätám si ten jeho skutočný názov celý, ale to bolo v tom istom čase ako Istanbul a vtedy takisto boli odporcovia, ktorí hovorili o tom, že nemôžeme hovoriť o sexuálnom násilí pri deťoch, lebo ich predčasne sexualizujeme a zvýšime ich šancu, že sa stanú obeťou tohto násilia, čo bol pre mňa veľmi zaujímavý logický konštrukt. Tam sa podarilo ten dohovor ratifikovať len preto, že ministerstvo školstva vyhlásilo, že od nejakého roku 86 máme sexuálnu výchovu. Čiže tým pádom nie je čo riešiť, lebo tam tieto veci už majú byť riešené. Druhá vec je, že či reálne je vôbec nejaké vzdelávanie v rámci sexuálnej výchovy a aké prebieha na tých školách, lebo vieme, že je veľa učiteľov, čo s tým majú osobný problém, alebo s tým to je nepríjemné o takých veciach hovoriť s deťmi a tak ďalej. No a to k tomu istému by sme sa asi dostali, aj keby sme mali riešiť partnerské násilie alebo rodové stereotypy. Ja myslím, že najväčší úspech sme dosiahli asi len tým, že v šlabikári už není to, že mama varí, otec chodí do práce a tým sme asi skončili. Tak len akože kúsok na sever u našich susedov vidíme snahu doslova takmer kriminalizovať sexuálnu výchovu na školách. Čiže toto je zrejme veľmi dôležité. Máme tu návštevníčku na pódiu, ktorá sa prišla s nami porozprávať. Vieme, možno sú nejaké dobré príklady zo zahraničia toho, ako nejaké úspešné spôsoby prevencie alebo od čoho by sme sa mohli učiť, čo by bolo možno dobré, keby sme tu zaviedli? Ja by som zrejme nerada hovorila o nejakom jednom konkrétnom modeli, ale skôr naozaj o tom princípe, že pokiaľ sa chceme učiť tolerancii tomu, že všetci ľudia sú rovnocenní, či ženy, či muži, ale
všetci ľudia sú rovnocenní a akým spôsobom spolu komunikovať, zaobchádzať nenásilne. Musíme sa to učiť odmala a nemôžeme sa spoľahnúť, že tieto hodnoty každému z nás odovzdajú rodičia, lebo to je často ako keby taký ten argument, že výchovu treba ponechať na rodinu, na rodičov a škola nech iba vzdeláva. Ja si osobne myslím, že každý z nás pozná dostatočne veľa príkladov vo svojom okolí, kedy proste tá rodina z rôznych dôvodov nie úplne je schopná ako keby poskytnúť tú základnú výbavu dieťaťu v týchto otázkach, takže spoľahneme sa na ten školský systém, že každému z nás odovzdá nejakú minimálnu aspoň výbavu v takýchto zručnostiach, aby sme sa k sebe správali tolerantne a ako k rovnocenným. Spomenuli sme aj ten Istanbulský dohovor, ten sa veľa teraz napríklad na sociálnych sieťach rezonoval aj v súvislosti s Violinou vraždou. Ako súvisí Istanbulský dohovor s touto udalosťou a prečo by sme sa o ňom ďalej mali rozprávať? Ako by mohol pomôcť konkrétne v prevencii alebo v pomoci ženám zažívajúcim násilie? Kto prvý? No, pán Filčík? Pomohol by minimálne tým, aspoň z môjho pohľadu, že to, čo máme vytvorené aj teraz v súlade s tým dohovorom, je financované z norských grantov. To znamená, je to niečo, čo nemusí byť financované navždy. Je to aj to koordinačno-metodické centrum, ktoré vedie Barbara, ktoré má riešiť časť tých preventívnych očakávaní. A jednoducho nie je zabezpečené to, aby niečo takéto fungovalo ďalej. Akým spôsobom konkrétne bol spájaný dohovor s prípadom Violi, neviem, to som nezaregistroval, ale fakt je, že to, s čím počíta ten dohovor, je tá inštitucionálna odozva. To znamená, aby existoval nejaký systém naozaj od toho zdravotníka, od hoci ktorej prvej osoby, ktorá sa proste dozvie o tom, že môže dochádzať k nejakému násiliu, ako proste ďalej postupovať. A čo sa týka prevencie, tak je to o tom vzdelávaní, aj o tých stereotypoch, o ktorých sme sa teraz bavili. To je to ako keby najväčší kameň úrazu toho dohovoru pre mnohých sú práve aspekty rodových stereotypov a rodových rolí, ktorý v ňom je, pretože keď ako keby bolo nepochopiteľné to, že keď hovoríme o nejakej podriadenosti a nadriadenosti mužov a žien, keď nie je to niečo, čo je riešené už pri vzdelávaní chlapcov aj dievčat od začiatku, tak je to práve niečo, čo podporuje spoločenský stav, v ktorom takémuto násiliu dochádza. Ale z nejakého dôvodu to bolo spojené s akýmsi nevnímaním rozdielov medzi mužmi a ženami, pretože aj nedávno sme sa dozvedeli od pána Pálka v tom rozhovore, že je to akási prirodzenosť. A s tým sa stretávame stále, že je predsa prirodzené, že žena má byť doma a starať sa o deti. Nie je to prirodzené, len to tak vždy bolo. Ale a predsa je zrejmé, že to nesúvisí nejak s biologickými aspektami, pretože tie rozmnožovacie orgány treba na to dieťa porodiť, ale nie o to sa o neho starať celý život. To môžu robiť obidvaja partneri rovnako a to je presne niečo, čo treba riešiť výchovou. Myslím, že to je veľmi dobré pomenovanie, pani Burajová. Ja som zachytila to spájanie ako keby toho zabitia vraždy mladej ženy aj s Istanbulským dohovorom a ja tam to prepojenie vidím do určitej miery okľukov, pretože vždy budú veľmi takéto tragické prípady, ktorým nemožno zabrániť. Akože bezprostredne tejto konkrétnej udalosti nebolo možné zrejme nejakým spôsobom zabrániť a také prípady sa vlastne budú stávať bez ohľadu na to, aký systém si vlastne my vytvoríme, či teda v oblasti primárnej alebo sekundárnej prevencie. Čo však ako keby v takomto nejakom trendovom alebo výhľadovom hľadisku súvisí veľmi s Istanbulským dohovorom je práve tá
tá časť výchovy a vzdelávania, alebo teda primárnej prevencie, ktorú pokiaľ teda budeme robiť dôsledne a nebudeme sa obávať pomenovávať témy. To, že existuje tu niečo ako sexuálne násilie, že niektorí sa môžu stať obeťou tohto násilia, iným hrozí to, že sa stanú ich páchateľom. Budeme s týmto pracovať od útleho veku, tiež pokiaľ sa to bude týkať násilia v intimných vzťahoch. My vlastne v tom výhľadovom nejakom dlhodobom hľadisku môžeme napríklad v oblasti domáceho násilia dosiahnuť to, že sa nám obete budú na ten systém obracať čoraz skôr, to znamená, že poniesú si ako keby nižšiu mieru následkov toho násilia. V oblasti sexuálneho násilia možno budú vedieť aj ženy, aj muži, akým spôsobom sa majú ako keby k sebe správať, aby nedochádzalo medzi nimi k sexuálnemu násiliu. Zároveň potenciálni páchatelia budú vedieť, že je to niečo, čo spoločnosť odsudzuje. To znamená, že teda rozhodne to robiť nemajú. Nie, že ups, veď ja som vlastne nevedel, veď ona nekričala nie. Tak sa čosi takéto prihodilo. Takže tá osveta a vzdelávanie v tom dlhodobom hľadisku môžu aj tým prípadom, ktoré dnes považujeme za neodvrátiteľné, vlastne nejakým spôsobom zabrániť alebo znížiť ich počet, znížiť tie následky. Ono to znie až trocha morbidne, že ten muž nevie, že robí niečo zlé, pretože tá žena sa nebráni, pretože teda akože mne ako laikovi alebo človeku to príde, že je to strašné, že niekto je schopný takto ublížiť druhému človeku iba preto, že máme nejak, že je slabší ten človek alebo že si dokazuje nejakú svoju moc nad tou druhou osobou. Čiže je to až také silné, že musíme vzdelávať k tomuto alebo že je potrebné ich tomu viesť. Pán Filčík. Treba ešte povedať, že to je aj to, čo v princípe očakáva náš trestný zákon pri znásilnení. To znamená, že sa bude klásť odpor. A je to veľmi problémová súčasť, ktorá napríklad, ak by sme ratifikovali Istanbulský dohovor, museli by sme trestný zákon zmeniť, pretože ten je postavený na definícii znásilnenia ako nekonsenzuálny styk. To znamená vždy bez dobrovoľného, slobodného súhlasu. U nás musí byť hrozba násilia alebo nebezpečenstvo bezprostredného násilia a musí páchateľ akoby prekonať odpor. To znamená, že môže alebo zneužiť bezbrannosť, čo je definícia, ktorá sa nezmenila za vyše 60 rokov. A tá počíta presne, akože keď si nájdete dobrý komentár k trestnému zákonu, ktorý môže mať dobrý prokurátor a dobrý sudca, tak je tam napísané, že to sa nedá očakávať vtedy, ak zo strachu alebo naozaj z tej hrozby násilia nebola schopná ten odpor klásť. Ale to si musíte otvoriť dobrý komentár, pretože priamo v trestnom zákone z neho vyplýva inak. To znamená, aj na to by nám mohol Istanbulský dohovor pomôcť. No ja teda vnímam, že namiesto toho, aby sme sa rozprávali o tomto, že toto je neskutočné, že musí byť kladený odpor na to, aby to bolo takto definované, máme už 6-krát v parlamente návrh na potraty, čiže evidentne sa ukazuje, čo je nejaká priorita. Mňa by ešte zaujímalo, že ako je to s prácou s páchateľmi, pretože stále hovoríme o tom, že čo má žena urobiť, kde môže žena hľadať pomoc, ako sa s ňou pracuje. Sú na Slovensku aj aktivity zamerané na to, aby sa pracovalo aj s tými páchateľmi, s tými osobami, ktoré práve že vykonávajú to násilie, možno aby došlo k prevencii pred ďalším zopakovaním takého činu, alebo aby sa možno zabránilo tomu, aby v tom pokračovali? Pokiaľ viem, bol nejaký projekt jednej neziskovej organizácie. Pravdu povediac, neviem nejaké bližšie informácie. Myslím si, že toto je u nás toto je naozaj hudba ako keby budúcnosti. V mnohých krajinách sa s páchateľmi pracuje. Je to znova systémové riešenie. Je to samozrejme keďže je to systémové riešenie, tým pádom je to aj financované systémovo a potom sa vlastne dá vytvoriť niečo, čo vieme skúsiť, vieme to po určitom čase vyhodnotiť, vieme zlepšiť ten program. Takže u nás sú to vždy tak to sú také len vlastne jednorázové kvapky, ale nie je to systémové riešenie.
Ako tá práca s páchateľmi domáceho násilia na Slovensku zatiaľ bola vlastne realizovaná alebo odskúšaná a je ďalej realizovaná iba v ústavoch na výkon trestu odňatia slobody. To znamená, že vlastne pracuje sa iba s odsúdeným páchateľom takým, ktorý je ľudovo povedaný v base. My sme mali možnosť hovoriť viacej s kolegami z Norska, ktorí majú už desiatky rokov program pre páchateľov domáceho násilia, násilia na ženách. Tam je ale obrovský rozdiel medzi tými dvoma modelmi, že kým tá norská prax je vlastne založená na princípe dobrovoľnosti, dobrovoľného vstupu toho páchateľa do toho programu. Pri odsudených ťažko hovoriť o nejakom prvku dobrovoľnosti, že sa dobrovoľne zúčastňujú toho programu. Oni do neho vstupujú dobrovoľne, na druhej strane tým, že oni teda pri výkone trestu sa zapájajú do rôznych programov. To sa teda berie aj tak, že sa akože vlastne správajú dobre a zvyšuje to ich pravdepodobnosť alebo možnosť na podmienečné prepustenie z výkonu trestu. Takže tam už v tej motivácii môže byť do istej miery rozdiel. A práve kolegovia z Norska upozorňovali na to, že práve motivácia páchateľa vstúpiť do takého programu je to, čo rozhoduje o úspechu alebo neúspechu vlastne toho programu. A čo treba povedať aj vlastne B v tejto súvislosti je, že čo sa považuje za úspech programu pre páchateľov. Za úspech programu pre páchateľov aj v tom našom prostredí sa prebral nemecký model, ale aj za úspech považuje ten norský model to, nie ak páchateľa takzvane vyliečíme z násilia alebo ho prerobíme, ale ak tie osoby, ktoré sú ohrozené jeho správaním, sú v bezpečí. To znamená, že voči ním on svoje konanie a správanie zmení tak, že oni sú pred ním v bezpečí. Toto je cieľ programov pre páchateľov, takže ja to hovorím preto, aby sme si to vlastne nezamieniali s nejakou terapiou pre páchateľov násilia. Programy pre páchateľov domáceho násilia sú znova len ďalším prostriedkom na zvýšenie bezpečia ich obeti. Lebo zatiaľ sa zdá, že teda ten systém nie je úplne v prospech obeti. Už len keď sa pozrieme na ten fakt, že pokiaľ žena hľadá bezpečie, tak väčšinou je to ona, ktorá musí opustiť domov a musí zobrať svoje deti a odísť. A často tým miestom je aj to krízové centrum. A my sme sa ale pred diskusiou rozprávali aj o tom, že predsa len to krízové centrum je len nejakým prechodným bodom. A čo potom? Tak akoby dobrá otázka. To je otázka, ktorú si vlastne mnohí kladieme. Pre mnohé z nich nie je ďalší krok. Taká to je realita. Mnohé z nich odchádzajú do iných krízových centier. Musíme si uvedomiť, že hovoríme o skupine žien, ktoré majú malé deti, že majú napríklad ročné dieťa alebo dvojročné dieťa. Keď nemám okolo seba silnú rodinu, ktorá by ma podržala, tak ona vlastne cez tú sociálnu sieť, ktorá je u nás vytvorená, veľmi prudko prepadá. Slobodné matky sú najviac ohrozené chudobou na Slovensku? Doslova. Doslova. Čiže tu naozaj hovorím, že my dokážeme im zabezpečiť základné životné potreby, obrovská motivácia, obrovská podpora, ľudský prístup, ale vlastne to vybavenie všetkých náležitostí od rozvodu, náhradného výživného, alebo napríklad, ak otec dieťaťa neplatí výživné a začne sa len vybavovať náhradné výživné, že koľko to vlastne trvá na Slovensku? Ak si to vlastne zoberieme úplne teda na rovinu, že teda má napríklad rodičovský príspevok, kde má 220 eur plus rodinné prídavky, kde má 23 eur cirka. Že hovoríme o nejakých 250 eurách a jej možnosť ísť do ubytovní mestských
je zatvorená je táto možnosť, lebo si nemôže ani podať žiadosť, lebo nesplňa podmienky, ktoré si samosprávy dávajú. Čiže tá otázka toho systému, že kde ten systém končí, tá funkčnosť toho systému, tak tu sa niekde začína lámať ten chlieb, hej? Že čo ponúkajú vlastne ďalšie inštitúcie. Mhm. Aké by mohli byť riešenia, ktoré by toto mohli nejako možno neúplne vyriešiť, ale minimálne posunúť na lepšiu úroveň? Čo by sme potrebovali na to, aby pre ženy nebol tým posledným možným krokom to krízové centrum, ale aby mali ďalší priestor, kam môžu pokračovať bezpečne? Pre mňa je to ako keby, sú to práve tento typ diskusí, aj tento typ aktivizmu, že hovoriť o tom, že tá žena, ak je ohrozená, čo to znamená? Že ak znamená, čo odbehnem do bezpečia a mnoho ľudí si myslí, že situácia je vyriešená. A že vlastne ako dlho to trvá, dokým ona sa si dá život do poriadku. Bez toho, aby niekomu ublížila, zostáva vlastne veľmi nezaujímavá. A ako môže konkrétne takáto diskusia pomôcť takýmto ženám? Akože myslím tým, že aby mali naozaj praktické riešenia na to, aby mali kam pokračovať ďalej. Ja si myslím, že tým, že nám tieto ženy to vedia. Preto je podľa mňa aj to rozhodnutie, kedy opúšťa toho partnera, niekedy ho neopustia, alebo niekedy idú naozaj, keď je to už, že sa už vyslovene boja o svoj život, alebo o zdravie svojich detí. To násilie má strašne veľa foriem, čiže v podstate jej nikto nič neponúka. Existuje, buď mi pomôže rodina, alebo ak nemám rodinu, tak chvíľku kamarátky alebo známy, alebo krízové centrum, ale vlastne nie je tu systémového riešenia, kam by mohla ísť. Neexistuje preklenutie obdobia. Že ako keby aj samosprávy sa spoľahli na to, že to robí neziskový sektor. Ak by som ja bola teda žena, ktorá mám som na rodičovskom príspevku a mám malé dieťa a nemám nič ďalej. Jedinú možnosť, ktorú dostanem, je možno jednorazový príspevok od obci. A potom vlastne je to obrovská solidarita ľudí, ako som spomínala. Ja si myslím, že čo by mohlo časti žien pomôcť, je vlastne využívanie tých právnych inštitútov, ktoré boli zavedené, myslím, môžeš ma opraviť, keď si zle pamätám, v rokoch 2006 až 2008, ktoré sa týkali od možnosti vykázania cez požiadanie o vydanie neodkladného opatrenia na dočasné vylúčenie z užívania vlastne spoločného domu alebo bytu, alebo teda až po rozhodnutie o vylúčení z toho užívania, že vlastne hovoriť o tom, že aj tieto možnosti tu sú. Tiež hovoriť o tom, že je potrebné ich využívať, pretože z môjho pohľadu nie je spravodlivé, aby žena s deťmi bola v záujme zachovania svojho vlastného zdravia, života a zdravia a života svojich detí vlastne bola nútená opustiť domov. Domov by mal zrejme opustiť ten násilník, nie žena s deťmi, aby teda možno časti tých prípadov by sa dalo pomôcť aj týmto spôsobom, aby teda tá spravodlivosť fungovala aj v tomto význame. Samozrejme, situácia so sociálnym bývaním na Slovensku celkovo, myslím, že v každom jednom meste, v každej jednej obci nie je dobrá. Tie možnosti sociálneho bývania sú veľmi nízke a doplácajú na to aj ženy, ktoré sú ohrozené násilím alebo zažívajú násilie, pretože odísť ku Daniele do bezpečného ženského domu alebo do mestskej ubytovne môže byť za určitých okolností cestou do horšieho. Najmä ak tá žena má deti, tie deti sú navyknuté na nejaký svoj režim, na nejaké fungovanie v svojej izbičke so svojimi hračkami, so svojimi priateľmi v bezprostrednom okolí a musia vlastne odísť niekam inám, kde zdieľajú
kuchyňu, spoločné priestory, intimita je tam vážne, vážne narušená. Ako, toto sú podľa mňa všetko veci, ktoré my musíme v tom svojom uvažovaní vlastne zohľadniť a možno potom aj viacej pochopíme, prečo niektoré ženy sa vrátia, pretože zistia, že naozaj to je síce možno menej doma bezpečné, ale aspoň vyhoviem potrebám detí, lebo deti na mňa tlačia, tie príbehy sú veľmi rôznorodé. Takže treba ako keby aj na toto sa pozrieť a bezpečný ženský dom by mal byť, tak ako je to v zahraničí, naozaj len takouto krízovou formou bezpečného ubytovania s ochranou a s podporou, nejakou psychologickou, sociálnou, bezprostredným ošetrením. A čím skôr, z môjho pohľadu, by bolo účelné vlastne ženu s deťmi posunúť do nejakého sociálneho samostatného bývania, aby ona vlastne mohla ten svoj život naozaj skutočne začať rekonštruovať. Uh-huh. A ja mám teda veľmi konkrétnu otázku a zastavte ma, pokiaľ to nie je také jednoduché, ale kto by mal teda urobiť niečo preto, aby tá žena mohla potom pokračovať ďalej, aby ten krízový dom bol naozaj len tou zastávkou, aby sa zmenila tá situácia, aby mohla nájsť dlhodobé bezpečie aj po tom, čo z neho odíde a prečo to zatiaľ tak nie je? No, pokiaľ sa nemýlim, obce sú zodpovedné za sociálne bývanie na Slovensku. Či to je niečo tak ako obecné byty. Čiže je to otázka toho sociálneho bývania. Mhm. Pomaly sa nám aj bude krátiť čas, čiže ja by som rada dala priestor aj publiku. Pokiaľ by ste sa chceli opýtať nejakú otázku, pokojne sa opýtajte. Máme tu aj mikrofón k dispozícii. Takže ja na vás tak slabšie vidím cez to svetlo, ale nech sa páči. Skús. Mikrofón funguje, nech sa páči. Dobre, tak ja som Liliana, ďakujem za túto super diskusiu. Bavili sme sa pri školách o samotnom vzdelávaní detí, ale ja napríklad, keď sa spätne pozerám po stretávkach z mojej triedy a tak napokon spätne zisťujeme, že len v našej triede 30 ľudí, 30 detí, sa minimálne 4 stretli s takýmto násilím. A tak sa chcem spýtať, že ako sa to dá detekovať už vôbec na školách a či by nemala byť posilnená funkcia nejakého školského psychológa, pretože ja ani neviem, či sme vôbec nejakého mali na škole. A prípadne aj ten učiteľský zbor, lebo spätne si všetci vieme asi v triede vybaviť také deti, ktoré mali iný spôsob správania, že či sa cez to už priamo nedá aj skôr pomôcť tej žene, ktorá sa ocitne aj v zajatí toho domáceho násilia. Či tam existuje aj takýto iný mechanizmus na školách? Ďakujem. Ďakujem vám za otázku. Ja znova asi zopakujem to, čo som už povedala na začiatku. Toto strašne závisí v súčasnosti u nás na Slovensku naozaj o nejakom osobnom nastavení jednotlivých profesionálov. Že to nie je nejako systémovo riešené. Či si zoberieme školy, zdravotníctvo, súdy, vlastne ako každý ten systém, tak vieme, že žijeme v tejto krajine, vieme, aké to je. Myslím si, že každá škola má svojho psychológa, každá škola spolupracuje s nejakým školským psychológom, že sa snažia. Ale ako keby v súčasnosti ako keby očakávať, že týmto by sa to nejako zmenilo, podchytilo. To sú všetko také malé kroky, ktoré ak by sa robili systematicky a dlhodobo, tak by naozaj prišlo k takej zmene tej spoločenskej atmosfére. Ja neviem, či som úplne presne ako keby pochopila zmysel tej otázky, ale myslím si, že práve úloha či špeciálneho pedagoga alebo psychológa na školách je veľmi dôležitá, ale s ohľadom na situáciu detí a ich úlohou by aj malo byť vlastne vedieť, identifikovať deti, ktoré majú nejakým spôsobom ťažkosti. Tá ťažkosť môže spočívať aj v tom, že žijú v rodine, kde sa vyskytuje násilie. Identifikácia takých detí s cieľom im pomôcť je, myslím si, že veľmi, veľmi dôležitá. Aj s ohľadom potom na neskoršiu prevenciu násilia, lebo výskumy vlastne potvrdzujú, že domáce násilie sa transgeneračne prenáša. To znamená, že deti, ktoré vo svojej rodine zažili násilie, boli svedkom násilia,
majú pri chlapcoch väčšiu tendenciu sa stať páchateľmi domáceho násilia alebo násilia na ženách a dievčatá naopak majú vyššiu ako keby tendenciu byť viktimizované domácim násilím v neskoršom živote. Takže toto si myslím, že by bola vám úloha možno na špeciálnych pedagogov, školských psychológov. S tým ale znova, že budú sa mať obrátiť znova na nejakú ďalšiu profesiu, aby im vlastne pomohli pri riešení toho problému, čo zrejme teda v našom poriadku by mala byť sociálno-právna ochrana. Ďakujem. Máme nejakú ďalšiu otázku z publika? Nech sa páči. Dúfam, že som nezobral mikrofón nejakej žene. Som veľmi nerad. Ja sa chcem spýtať, veľmi vám ďakujem za tú diskusiu, ktorá je jemne depresívna. A sme popísali ten súčasný stav a teraz sa blížia voľby, tak by som sa chcel spýtať, že či viete, že čo by sa malo po voľbách na tej legislatívnej alebo vládnej úrovni mohlo zmeniť na to, aby sa zlepšila táto situácia. Aj keď vieme, že veľa toho záleží od individuálnych ľudí a ich prístupu, či už na tej polícii alebo pri sociálnych službách, ale okrem prijatia Istanbulského dohovoru, ktorú pevne veríme, že raz presadíme. Čo iné ešte by podľa vás bolo treba spraviť na tej najvyššej úrovni? Tak môžeme asi každý za seba povedať. Akože ja za tú moju nejakú úlohu a za moje kolegyne, čo ja vnímam ako keby najdôležitejšie je prekonanie takého toho rezortizmu, s ktorým Slovensko trpí vo viacerých oblastiach, ale násilie je naozaj problém, ktorý tak ako tu dnes sedíme, ľudia s rôznym profesionálnym pozadím, tento problém takto treba riešiť. Treba, aby sa rôzne druhy inštitúcií vlastne zomkli okolo človeka, ktorý je ohrozený násilím alebo násilie zažíva. A vo vzájomnej vlastne komunikácii o tomto probléme doplňali tie svoje jednotlivé kompetencie, lebo každý môžeme robiť, každá inštitúcia môže robiť iba to, čo má dovolené zákonom a kompetencie jednej sa niekde končia, alebo môže tam byť možno nejaká iná bariéra a vtedy iná inštitúcia by vlastne mala nastúpiť alebo podporiť toho svojho kolegu. Len kde to viazne na Slovensku je naozaj taký ten prísny rezortizmus, kde jednak si všetci hľadíme, aby sme urobili to, čo nám ukladá zákon a na druhej strane aj nie s veľkou možno úplnou mierou dôvery komunikujeme medzi jednotlivými profesiami, jednotlivými inštitúciami a rezortami vlastne navzájom. A skočím oblúkom znova k Istanbulskému dohovoru. Aj v tomto ohľade považujem ten medzinárodný dohovor za veľmi dôležitý, pretože o tom, akým spôsobom môžu ľudia v inštitúciách komunikovať s ľuďmi v inej inštitúcii, rozhodujú ich nadriadení. Takže ak hlava povie, týmto smerom chcem ísť, k tomuto sa zaväzujem, tak vtedy vlastne aj podriadení, aj ľudia, ktorí robia ten každodenný inštitucionálny život, sa podľa toho vlastne budú správať. Ďakujem. Chceli by ste niečo pridať? Ja by som súhlasila, že hlavne je to o tom prepojení, aby naozaj aj tie podporné služby, ktoré sú medzi sebou, aby vedeli spolupracovať. Aby teda to nebolo vždy o jednej inštitúcii, ale aby to bolo všetko vzájomne spojené. Ďakujem. Je ešte nejaká otázka z publika? Zdá sa, že nie. Predsa len stále hovoríme o tom, že tie ťažkosti sú individuálne, ten prístup je individuálny, ale každá piata žena, to je obrovské číslo. Čo sú podľa vás ešte možno, že niečo, čo sme nevymenovali, tie hlavné veci, ktoré by sa mali zmeniť, okrem toho, čo už tu zaznelo, pokiaľ vám ešte niečo napadne na to, aby ten systém pomoci bol viac na strane žien, než páchateľov a aby bola efektívnejšia tá pomoc. Je ešte niečo, čo sme možno vynechali, čo sme tu nespomenuli dnes večer? Ja si myslím, že by mala byť efektívnejšia tá pomoc. Že by vlastne celý ten príbeh, odkedy
sa odkedy teda žena povie, že takéto niečo zažíva a že by potrebovala pomoc, ona aj povie vlastne vždy na začiatku, že čo by potrebovala. Že o čo ide, hej? Že či má strach o život, alebo či chce len odísť a nemôže, že je obťažovaná. Ona to vlastne hneď v tých prvých úvodných vetách aj vypovedá. Možno, že by sme si mali zadefinovať, že koľko to bude trvať, dokým vlastne získa tú pomoc. Dokým sa to vyrieši. Lebo tu vlastne stále hovoríme, je vám poskytovaná pomoc, je vám poskytovaná pomoc. Však tam treba ísť, tam treba ísť. Ale kedy ona vlastne si povie, že áno, je to vyriešené. Toto je podľa mňa akoby alfa omega toho celého, že toto sú niekoľkoročné záležitosti. Ono je to veľmi dlhodobé, je to komplexné, je to zložité. Je niečo, čo my ako verejnosť môžeme urobiť, aby sme pomohli tomu, aby sa stala prioritou táto pomoc ženám, ktoré zažívajú násilie, alebo prevencia tohto násilia? Pre mňa je asi najdôležitejšie aj možnosť spojení s tou predchádzajúcou otázkou, že čo by sa mohlo zmeniť aj pri zmene možno, že politického zloženia. Je to, aby sa o násilí na ženách hovorilo a aby sa o ňom hovorilo takým spôsobom, ako sme mali možnosť hovoriť dnes tu, pretože s tým Istanbulom, ku ktorému sa stále vraciame, je tam jeden z tých veľkých argumentov neustálych, je, že stavia ženy proti mužom, že je tam akýsi, že ich stavia do akéhosi k súboju, čo je samo o sebe tak nebezpečné, lebo v podstate hovoríme, že žena má tieto situácie znášať. A potom ťažko môžeme hovoriť jednak o tom, že obeť, lebo ako hovorila aj Daniela, tak od tej obete najviac závisí. Ona sa musí rozhodnúť urobiť všetky tieto kroky, právne kroky, osobné, emocionálne. To znamená, na to, aby nabrala tú odvahu, musia aj tie autority, a či už ich tak vnímame alebo nie, ale pre väčšinu ľudí vrcholová politika je veľká autorita. To sú ľudia, ktorí musia hovoriť o tom, že toto nie je nejaký súboj pohlaví, to je proste nie je normálne, aby váš partner bol násilný, či už psychicky alebo fyzicky. To je proste situácia, ktorú máte právo riešiť, ktorú riešte. A potom samozrejme je dôležité aj to, aby tá pomoc bola nastavená správne. Ja budem pokračovať vlastne v tom, čo hovoril Marian, a dodala by som len toľko. Tiež sa vrátim k tej nešťastnej diskusii o Istanbulskom dohovore, kde tie argumenty, ktoré vlastne padali na obhajobu toho, že my taký dohovor nepotrebujeme, vlastne všetky stáli na hovorení o tom, že veď takéto prípady polícia vyšetruje a keď to spáchal, tak je odsúdený. Ako keby celá tá intervencia sa zmrštila, alebo to riešenie sa zmrštilo na ten represívny trestnoprávny systém. Len na to, aby tento vlastne mohol byť úspešne funkčný, tie následky násilia musia byť pomerne závažné. A ja si myslím, že našim cieľom by malo byť jednak to, čo povedala Daniela, aby sme robili efektívnejšie, a najmä robili sme efektívnejšie tak, aby tie následky boli čo najnižšie. Takže to súvisí aj s tým, čo hovoril Marian, aby tá obeť alebo osoba, ktorá zažíva násilie, sa čím skôr obrátila, začala riešiť tú svoju situáciu a obrátila sa s dôverou na svojich známych, rodinu alebo nejakú inštitúciu, a aby my sme neočakávali, že ona musí mať závažné následky. Našim cieľom by malo byť proste ukončiť násilie čím skôr, aby tie následky boli čo najnižšie. Ďakujem. Skúsme ukončiť diskusiu možno tým, čo by ste odporučili možno aj našim divákom alebo tým, ktorí sledujú túto diskusiu, nám ako jednotlivcom, čo môžeme my urobiť, aby sme prispeli k zlepšeniu situácie, aby sme možno prispeli k tomu, aby ženy mali väčšiu podporu alebo pocit väčšieho bezpečia. Čo môžeme my ako individuálni ľudia vo svojich životoch a vo svojom okolí spraviť? Ja si myslím, naozaj, moja skúsenosť z krizového centra je, že verejnosť je neuveriteľne podporná a veľmi solidárna. Že tá obrovská masa pomoci prichádza práve akoby od komunity.
že nemusíme sa tu trýzniť, že my niečo, my niekde zlyhávame. Ja si to nemyslím. Pani Viteková? Ja si myslím, že by sme nemali zľahčovať samotné násilie. Mali by sme veriť tým obetiam násilia, že to, čo hovoria, naozaj aj zažívajú a tým pádom ich nejakým spôsobom neobviňovať z toho, že oni sú zodpovedné za to, že zažívajú násilie. Lebo za to je zodpovedný ten, kto ho koná. Ďakujem veľmi pekne. Chceli by ste ešte niečo pridať na záver? Pani Burajová, pán Filčík? Ja by som, možno to, čo Majka hovorila, trošku súvisí s tým, čo ja som vravela na začiatku, že nebojme sa pozrieť sa do toho nastaveného zrkadla tých príbehov a pozrieť sa trošku aj na nás seba a do našeho vlastného vnútra, aké sú vlastne naše vlastné postoje. Myslím, že vo svetle vlastne skúsenosti žien, ktoré zažívajú násilie a ich detí, presne uvidíme, čo môžeme meniť na sebe a na tých svojich postojoch, na svojom jazyku, aby sme vytvorili podpornejšie prostredie a menej násilné prostredie. Ďakujem. Pán Filčík? Alebo už bolo všetko povedané? Asi bolo naozaj všetko povedané, lebo tak samozrejme, že určite každý má v našom okolí, asi vo svojom okolí teda niekoho, kto o kom vie, že bude asi nahovárať ženu, aby zostala s násilníkom, lebo však má trpieť ako manželka správna, alebo pozná niekoho, kto povedzme bol v násilnom, fyzicky násilnom vzťahu a bojí sa to niekde nahlasovať. To nemyslím si, že by sme teraz mali vychádzať do ulic a presviečať ľudí o tom, že by mali sa zachovávať inak. Čiže to asi nie je tá správna reakcia. Ale všeobecne, aby sa viac hovorilo o násilí, o tých rizikách a s mužmi aj so ženami, pretože aj síce muži v menšej miere zažívajú násilie, ale aj ako deti, sexuálne zneužívané deti, tam tiež aj chlapci a dievčatá, čiže to je trauma, ktorá sa nesie s človekom celý život, čiže o násilí, o sexuálnom násilí jednoducho treba hovoriť. A ja si myslím, že s tým súvisí aj tá výzva pre rodičov nebáť sa rozprávať sa o tomto s deťmi, keďže ako sme sa rozprávali, nie je systémová táto výchova, čiže zatiaľ je to najmä na tých rodičoch alebo na nejakých neziskovkách, ale teda hovoriť s deťmi o týchto veciach, aby boli na to pripravené, aby možno raz konali inak. Ja vám ďakujem, že ste prišli dnes na túto diskusiu, a že ste si na ňu našli čas, pretože napriek tomu, že sa zdá, že sa o tom diskutuje pomerne často, je to veľmi dôležitá téma, ktorá stále rezonuje v spoločnosti. A prajem vám ešte príjemný večer. Ďakujem.